Sedlo do pasu. Denis, chod, chod, chod. Pas, pas, pas. Pekne, pekne. Má, má, dámy, dámy. Pýtaj tú loptu, pýtaj si ju. Tu ti ju nedá, tu ti ju nedá. Poď, poď. Oj, nerozčuluj. Pekne, dámy. Ideš, umieš si teraz, pekná, to je ono. Pekne si to dal. Máš to, máš to. Ešte, na krídlo. Nohy, pozor. Urob si ho. Ešte! Za ní! Fauly nohy. To sú fauly. Nemôžeš ísť tak. Nohami, nohami, nohami. To je faul. Faul. Nemôžeš ho držať. To je faul. Poď, zbehni. Už! Neskoro. Neskoro, máte. Neskoro. Už. Máš, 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 máš. Pozor. Pozor, Denis. Pekne, Denis. Druhá strana, nohy. Prečo tu nie si? Erik, poď! Poď, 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 sprint! Sprint! Vaja! Poď! Bravo, Mati! Poď teraz, vydýchaj, teraz vydýchaj!
Vydýchaj, nohy, vydýchaj, vydýchaj. Nekomentujte. Ešte Denis, Denis, domov! Choď! No i tak mu pomôž mu trocha! Pozor, pozor, Pauli, máte! Noj, noj, zbehni si na stred! Počkaj, nedaj dolce! Zbehni na stred! Teraz! Choď! Pekne, nevadí, pekná. Viac ju zatoč. Pekne, dámy. O, Denis, dozadu. Urob hráča. Nie, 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 nie. To není dobre. Čo som ti včera hovoril? Ku bráne ťahaj. Pozor, pozor, Denis. Marko. Druhá strana. Pekne. Dvaja. Poď, poď, poď. Pozor na faul. Brankár, pekne. Teraz si pýtaj Zdena. Zdena, pýtaj tú loptu. Dobre, dobre, oddychaj. Luky. Choď proti! Dobre, dobre, Devi, nemáš na svoje! Erik, poď! Erik! Devi! Poď, poď, Luky, poď, Alex! Druhá strana! Ešte, naražačka! Hráča, on ide.
pýtaj si loptu Luky, teraz, pýtaj tú loptu. Neskoro, neskoro. Ešte raz to isté. Alex, skutičke choď. Užrdi. Teraz, Denko. No, to je ono. Krásne. Výborná akcia. Nemáš Denka vzadu teraz nohy, takže sa sťahujte. Ja s Denko je tam, dobre. Pozor, Denis. Už, už choď! Už! Zdenko má, dojí, krídlo. Prečo tam nejdeš? Bež! Urob ho, urob si ho. Počkaj, počkaj, dojí. Fúha, Zdenko. Dojí, technická strela. Rozmýšľaj. Noji, to čo... Otoč sa, noji. Pekne, Zdenko. Vzadu sú, vzadu. Alec, vráča. Ešte, ešte. Teraz, Alex. Moji, na krídlo, chodci. Ešte raz, ešte raz. Ešte raz, den. Výborný. Dvaja ste tam. Chod, Mark, chod do súboja, chod do súboja! Ideš? To je ona! Ej, ešte, ešte nohy! To chod do tých súbojov! Krídlo, pa! Ideš! Pekná, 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 Denis! Hraj! Dávaj, Noji! Ideš, skáče! Brankár! Pekne! Výborne, dámy!